Super trieda, európsky projekt zážitkového učenia s neskromnou ambíciou zvýšiť kultúrnosť detí a mládeže, učiť ich cítiť, myslieť, tvoriť a tešiť sa zo života. Tak znie úvodný citát projektu Super trieda. Ocenenie Super trieda v roku 2008-2009 v celoštátnom finále projektu získala 3. trieda zo základnej školy v Starom Tekove v kategórii základné školy. Pre našu základnú školu v Starom Tekove takýto úspech znamená veľké pozitívum, pretože jasne sa dokazuje, že žiaci disponujú veľkým potenciálom, čo sa týka dramatickej činnosti. Samozrejme nemôžeme zabudnúť aj na vzdelávacie výsledky, športové výsledky a tak ďalej. My si to veľmi vážime, tento titul, a samozrejme sa s ním budeme píšiť a budeme ho hrdo celý rok nosiť. Ja si myslím, že sme si ho naozaj tento rok zaslúžili, pretože sme si vymysleli vlastné dielko hudobno-dramatické, naplnili ho vlastnými pesničkami, ktoré deti odspievali naživo a odohrali na týchto orfových hudobných nástrojoch. 15-členný kolektív detí sa prezentoval rozprávkovým príbehom z kráľovstva Zelovo, kde hlavnou zápletkou bol odveký spor medzi dôležitosťou zeleniny alebo ovocia. A nakoniec, ako v rozprávke, všetko dobre dopadlo, kráľ celý spor urovnal a spoločne sa mohli tešiť z ukončeného sporu. Bolo to dielko o priateľstve, o tom, ako keď si ľudia pomáhajú, dokážu vytvoriť skvelú vec. Čiže my sme vlastne naplnili aj myšlienku Super triedy, ktorá je jednoducho o spolupráci, o tom, že do tvorivého procesu zahrnieme všetky deti, nie len tie deti talentované, deti, ktoré by možno nikdy nenašli odvahu sa do takéhoto diela zapojiť. Deti nielen spievali, vystupovali a hrali na hudobných nástrojoch, ale spoločne pripravili aj kulisy a aj svoje kostýmy. A to všetko podľa vlastnej fantázie. Keď vytvoríme deťom naozaj priestor, ktorý vyhovuje ich vekovým osobitostiam a individuálnym možnostiam, tak naozaj tá tvorivá sila toho kolektívu sa tam prejaví a deťom to prinesie obrovské zážitky. Napriek dosiahnutému veľkému úspechu nešlo všetko jednoducho od začiatku. Pocitovo najbohatšia je práve tá fáza prípravy tohto predstavenia a vtedy sa vzťah učiteľ a žiak posúva do úplne inej roviny. My strávime spolu veľmi veľa času, spoznávame seba samých, spoznávame svojich spolužiakov, spoznávame svoje reakcie a naozaj to vyzeralo tak, že chvíľu sa nám darilo, chvíľu nie. Väčšinou bola zábava, ale niekedy sme sa aj poriadne pohádali, samozrejme to patrí k tomu. Ale vždy nás spájala tá zodpovednosť za to, čo chceme spolu dokázať a dosiahnuť. Celý projekt sa začne realizovať prihlásením školy, potom sa uskutočnia oblastné kolá, kde deti predvedú 15-minútové ucelené hudobno-dramatické diela. Odborná porota ich vyhodnotí a následne kolektív môže postúpiť do celoštátneho finále. Po uskutočnenom finále sa vyhlasujú víťazi jednotlivých kategórií rozdelených podľa ročníkov základných škôl. My sme tento rok zvíťazili v prvej kategórii a ešte z tých víťazov sa potom určuje titul absolútny víťaz, nositeľ teda titulu Super trieda 2009 a nám sa ho podarilo dnes tento rok teda získať.